Nereve to, je to dobre? Dobre, super. Jumping, jumping, nádych. Výdych, nádych. Strana, vytáž. 4, 3, vystrete kolená, ruka hore. Ešte raz. Pravá a ľavá. A poď hore. Ešte. Výborne, ja vás vidím, dievčatá, všetky. Paráda. Dýchaj. Niekto mi tu chýba. Alenka mi chýba. Kde mi zmizla? Hej, hop! Come on! Pevni brúško a oddychuj. Wow. Teraz mi neveríš, lebo mám vypité, ja si ťa zoberem. Lava! Láska mám, poď. Ja ťa milujem, ja si ťa zoberem. A vpred! Teraz mi neveríš. Jeden! Váha! Koleno dnu! Kostýl dáš, pekne nádych. Dobre, ideme teraz na striedačku. Pravá, ľavá. Nohy držíš, pekne fajočky. Špičky smerujú k tebe dole. Trampolínka, pretiahneme si chrbátik. Držte sa rámu trampolínky, oprite si čelo o trampolínku a natiahnite chrbátik krásne. Hlavu schováme medzi ramená, gulatý chrbátik. Poď hore, nadýchneš sa. Pomaličky sa postavíme, takže si držíme gumičky, hlavu medzi ramená. Ako sa upravujete všetky, chcete byť krásne. To nepomôže. No ináč, keď nemáš zrkadlo pred sebou, jak vo fitku.